Volám sa Denisa Masaryková, mám 28 rokov, som z Dunajskej Stredy. A Denisa bola ukážkové dieťa? Ukážkové dieťa. Bola chudulinka, športovala, všetko, čo sa dalo, sa hýbala všade. A potom došiel taký nejaký zlom, nevieme, čo sa stalo. Začala priberať. V škole, čo sa týka tohto, ma šikanovali. Keď máte 28 rokov a pamätáte si, čo sa vám stalo v prvom ročníku, keď vám rozkopali v triede 10. a pamätáte si mená, ktorí vám to spravili, tak asi bude niekde pes zakopaný. Naozaj sa mi stalo ako čašnička, že chalan vlastne vyplul kávu naspäť do šálky, že pre Boha živého, že to čo je za prasatúna, toto je čašnička? Nepracujem teraz. Teraz som si dala takú, dá sa povedať, pauzu. Ja som potom mala jeden vzťah, veľmi škaredý. Mňa tam chlapec bil. Pribrala som 23 kg v 5 mesiacov. Roky nám tvrdila, že to je v poriadku, že to vôbec nič nerobí. Ona mala proste sex appeal v sebe a chalani mali o ňu záujem. A proste vôbec to neriešila. Až potom to začala zrazu riešiť. Až došla do bodu pred svadbou, keď prišla. Zosypala sa úplne, prvýkrát v živote priznala to, že jej to vadí, že má nadváhu. A že keď neschudne pred svadbou, takže sa vyžere na 250 kg a môže zdochnúť.